Serus, Marek! No starý! Na mňa nahnevaný! Ale ty záberi chlapi! Všetko hneď! Ale upekaj! Bravo, bravo! Čo ty je Adi takto? Dobrá! Tak, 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 tak! Áno, Šimone, ešte! Áno, Šimone, ešte! Vypomáš to, Máša, stíloj! Jedi sa, chlopi! Hoď po ňom! Áno, áno, Šimone, ešte! Dobrá! Hej! Á, Miško! Ďalší! Je tá, dobrá! Perko je materiál. Panár! Dokonca je Lenka. Dobrý gol! Tento! Dobrý! Simonko! Už sa to môj káč, Ali, zaleďka! Priebanec! Ale čo, aká ľudia? Je to majú vás pod rozum? Trošku. Poď! Jedno! Jeeej! Toho dali do brány, bunu. Ale kúka na hru, nie na ruky. Musel tu upať. Dobre, chodco. Ale silná penálka. Dobre, jak sa to volá? Timbal. Dobre, chodco. Čo? Prasačo. Thank you.
štiesí celý s malou hodnou. Kde? Valuj ho. Poď. Ježiši Kriste! Tak on fakt nepízdal. Ty si úplný výpuk. Zvlášť tomu kolenom ono. To sa sám šmykol. Chlapák! Slepý kár. Výfuk, pískaj. Poď! Je ty, jej! Ty rastio. Mala by keby ti bolo dobré. Pauli! Pau, ďalší! Karta!
brány, až do brány. Do stredu sa braj. Thank you.